Myslím si, že je to taká nová skúsenosť. Ale nevadí mi to vyslovene a priori, že nevidím ľudí, ktorí niekedy tam sedia a niektorí sem tam zaspia. Ale je to naozaj super, že sa bavíme sami na sebe. A to je aj zmysel inkognita. Ako sa mi točí inkognito? No fantasticky. My sme sami boli zaskočení, že s tými rúškami sme mali trošku obavy, že ako to bude fungovať, lebo skrátka nám to zoberie polovičku tváre, kedy my nemôžeme sa úplne tak ako nejakým spôsobom používať expresiu tejto časti ksichtu. Napriek tomu aj bez divákov, ktorí sú automaticky vylúčení, alebo bez komparzu kvôli bezpečnosti, to fungovalo, lebo naozaj tá chémia medzi ľuďmi, ktorí inkognito točia, funguje a myslím si, že preto je také, aké je. Takže bola to veľmi príjemná zábava a pre mňa masívne osvieženie v dňoch, kedy človek naozaj je doma a doma by zostať mal. Točilo sa mi úplne super, musím povedať, že všeobecne točiť inkognito je úplne za odmenu, lebo to, tam človek, ak vôjde do toho štúdia, naozaj všetci účinkujúci, aj ľudia naokolo, je taká veľká rodina, je to strašná sranda, je to proste hodinka, kedy si človek úplne vytrie mozog a ide v tých fórikoch, ktoré sú niekedy trošku prízemné, niekedy to je jedno, proste je to tam veľmi taká, že dobrá atmosféra, naozaj. A to, že sa točí, ja si myslím, že je správne, že sa pokračuje ďalej, lebo ľudia, ktorí sú doma a pozerajú televízor a viem, že majú radi tento program, si zaslúžia aj nové diely, nech sa teda smejú na niečom aktuálnom. Najskôr som si myslel, že keď prídem do štúdia a nebudú tu diváci, budeme všetci v rúškach, že to bude také polovičaté, také, používa sa aj taký ľudový výraz, také trošku vykastrované, že niečo tomu bude chýbať a ono niečo tomu chýba. Ale našťastie, tí diváci samozrejme, ale našťastie nechýba inkognitu nič, čo inkognito má mať, okrem teda tých našich divákov tu v štúdiu. To rúško je veľmi nekomfortné, vidíte to sami, že človek to nadýchne, potom vydýchne, sem tam sa zahmlie okuliare. Takže je oveľa lepšie, keď tým našim hosťom vidíme do kompletnej tváre, nie len do očí, ale prosto taká je doba. A sme naozaj radi, že to inkognito sa vyrába, opäť teda dva pohľady. A ten druhý pohľad je taký, že v tejto trošku tej zmetočnej dobe divákom prinášame, a chce sa mi tomu veriť, trošku obdobie a trošku nadhľadu a zábavu.